Na veletrhu Forpec jsem potkala jednu velmi zajímavou firmu, značku Ecopets, která se zaměřuje na přírodní šetrné produkty pro naše čtyřnohé parťáky. O tom, jak taková značka vzniká a co všechno obnáší, si dnes budu povídat s její zakladatelkou. Ecopets vyrábáme funkčné prírodné produkty pro zvířata a taky nakupujeme od lokálních výrobců. Co byl úplně první impuls k založení Ecopets? No, tých podnetů tam bolo viac. Jednak, že som chcela robiť so zvieratami a s bylinkami. Nechápala som ešte pred tými x rokmi, ako to mám spolu sklbiť. A nakoniec som to pochopila, pretože vlastne naša Fena bola ťažko nemocná, mala problémy s ledvinami. A vlastne vďaka nej som urobila ledvinovú směs na bylinky, na prekačenku a vlastne sérum na klišťata som robila ešte pre nášho syna, ale napadlo mi až vtedy, keď naša kačena po 10 rokoch onemocnila, tak až vtedy sérum na klišťata som na ňu dávala. Prvé sérum na klišťa bolo trošku iné, ale potom sme ho trošku prerobili, takže tak. Proč se rozhodla jít cestou lokálních surovin a výroby místo dovozu hotových produktů? No, pre mňa vždy bola veľmi dôležitá otázka vlastne planety, čistoty, lokálnosti. Ja aj preto pracujem vlastne s našimi bylinkami, pretože im viac rozumiem, ako študovala som chvíľku tradičnú čínsku medicínu, ale po roku a pol som vlastne to nechala, lebo som videla, že nezvládam a nechápem tamojšie ako byliny. A preto vidím, že kopec ako našich ľudí je dosť ako šikovných, tvoria pekné produkty, máme u nás ako dobré zemědělství, takisto pamocky sa vyrábajú hezké, tak je úplne zbytočné ako to vláčiť od niekiaľ sem, keď to tu máme sami. A podle mě hodně kvalitné. Setkáváš se spíš s tím, že lidé přírodní péči věří, nebo jsou pořád trochu skeptičtí? Zo začiatku, keď som začínala, tak to som aj vám vravela, že môj muž sa dokonca smial, že kozmetiku pro zvířata, bylinky pro zvířata, že to ako nebude asi veľmi predajný artikel. A zo začiatku to skutočne bolo hodne nutné edukovať. Ja som naozaj začínala nejakom marketingom ako bežne firmy začínajú, ale skutočne som edukovala, chodila som aj prednášať, hodne som písala články, blogové články u seba na e-shope a vlastne týmto spôsobom bola potreba ako dávať ľuďom vedieť, že nemusia ísť a hneď siahnuť po chemii alebo respektíve po liekoch, ale môžu to skúsiť najprv nejakými bylinkami, suplementami a tak ďalej. Takže to bola taká ako moja cesta a díky Bohu za to, že teraz po rokoch konečne to ľudia pochopili. Kdybys měla shrnout, proč má smysl kupovat přírodní produkty právě od tebe, co bys řekla? Určite ja trvám na tom, že naše produkty sú skutočne funkčné a pretože je veľa pekných ako prírodných produktov, poznám, ale nie sú funkčné. Sami tí výrobcovia vravia, že jak to děláš, že tvoje fungujú a naše ako nefungujú. Práve dnes som mala taký rozhovor s kolegou a ja proste skúšam neustále a je pravda, že pracujem hodne, napriek tomu, že pracujem s hodne jemnými surovinami a dávam tú koncentráciu akoby o mnoho menšiu jak iný, tak naše ako vlastne fungujú. Tak to je asi ako také najdôležitejšie, že je to funkčný prírodný produkt. Který ze svých produktů považuješ za nejvíc typický pro filozofii značky? Tyjo, asi všetky by som povedala, ale mne sa páči, keď jeden produkt dokáže robiť viac vecí. Hej? Tak napríklad taký olej na zuby, to je taká vec, kde vlastne je ocertifikovaný jak pro psy, tak pro kočky, to je akoby jedna vec, čo je skvelá. A druhá vec je tá, že ten olej na zuby nemusí byť len na zuby, ale je skvelý aj proti klišťatům. A je akože není tak silný ako lesní kapka, ale vlastne môže dopomôcť k tomu, aby tá síla z lesní kapky sa ešte podtrhla. Takže toto doporučujem vlastne tak akoby dvojmo, alebo prípadne dávať nejakým akoby hodne nemocným psům, ale máme dneska už alternatívu aj jemnú kapku, lesní kapku a vlastne ten olej zub na zuby môžu používať taky. Kde je podle tebe hranice mezi běžnou péčí a už skutečně zdravotní pomocí? No ja nie som úplne dogmatická, aby som išla len prírodnou liečbou a častokrát ja doporučujem aj svojim klientom, ktorí mi volajú, že majú nejaký problém,
napríklad teraz bola taká téma Jardie, tak tu už doporučujem neísť iba prírodnou cestou, ale skúsiť to aj liekmi podľa veterinárov. Niektorí rovno dávajú kortikoidy, čo ako je pochopiteľné, ale je to aj kvôli tomu, že sú rozstrelené z dřeva a takto. Takže tie Jardie je veľmi ťažké vymietiť z tela, tak to vtedy akoby doporučujem. Ale mám x klientov, ktorí ako niekoľko mesiacov dávali stále naše zmesi a tvrdia, že tie Jardie vlastne porazili takto prírodne, ale nielen našou zmesou Parazit Plus, ale dávali ešte nejaké iné suplementy tomu zvieračiu a zmenili stravu a tak ďalej. Že dá sa to, ale je to hrozne dlhá cesta a ja si myslím, že radšej niekedy je lepšie s kratšou cestou a podporiť to telo bylinkovými vecmi, aby proste bolo takto. Takže nie som vyhranená len na prírodnú, ja si myslím, že taková rovnováha je dobrá. A to je pro dnešek vše. Za rozhovor moc děkujeme Kataríně Bukoviny z Ekopec a budeme se těšit příště naslyšenou.